Zaujíma ma, aké to je tvoriť si nový domov na inom konci sveta, či sa ti nestýska a jak to stýskanie prípadne riešiš. Tak my to riešime tak, že každý rok prichádzame domov a samozrejme, že sa mi stýská a ja vlastne mám to nastavenie, ktoré si kultivujem celý život a snažím sa pozerať sa na to, čo je, nie na to, čo nie je. A pozerať sa na to, čo dostávam, nie na to, čo mi chýba. Nie na to, o čo prichádzam, ale na to, čo mi to prináša. A dovolím si povedať, že toto nastavenie mi pomáha byť vlastne v živote flexibilnejšia a šťastnejšia a spokojnejšia. Takže sa pozerám na to, čo mi Bali prináša a to som vám tu pozdieľala. Okrem iného mi prináša možnosť mať podporu pre seba, svoju rodinu, ktorá by nebola možná len tak niekde inde. Už len to, že máme kuchára, ktorý je príjemný človek, zároveň veľmi dobre varí a že ja variť nemusím, je pre mňa obrovské požehnanie, ktoré na Slovensku zatiaľ nemám. Alebo škola, do ktorej chodia naše deti, ktorá je vlastne úplne úžasná a podobnú som na Slovensku nenašla. Takže snažím sa pozerať, si to tvoriť tak, že sa pozerám na to, čo mi to dáva. A jedna z vecí, ktoré som vďaka Bali pochopila, je, že naozaj domov si nesieme v sebe. Že domov je to miesto, ktoré je vnútri v nás a kdekoľvek sa ho zoberieme so sebou, tak dokážeme vytvoriť ten domov vonkajší. A pokiaľ to miesto sami v sebe nemáme, tak môžeme ísť aj na kraj sveta a môžeme prestriedať 50 rôznych štátov na svete na skúšku a vlastne ten domov nenájdeme. Takže veľa sa snažím kultivovať ten domov, ktorý je v mojom vnútri. To pochopenie, že to ja som, to som ja, moje vzťahy, môj vzťah so sebou, to, ako sa správam k ľuďom, to, ako s nimi komunikujem, to, ako zvládam tie svoje nástrahy, alebo ich niekedy aj nezvládam a to tiež tak je v poriadku a smie to tak byť, tak to je ten vlastne domov. Veľa ľudí hovorí anglicky, ja sa trošku učím indonésky, ale v zásade angličtina úplne stačí. Bom, či je domov, Bali je domov. Asi som práve teraz na to odpovedala Leni, že ten domov je vnútri. A áno, deti tam majú priateľov, majú tam prepojenie, majú tam školu. Ja vlastne tých domov mám viac. Aj Bali je domov, aj Slovensko je domov, aj vlastne vo mne je ten domov. Píše Katka, že čítala knižku a teda, že Bali, spoločnosť na Bali závisí od toho, či sú ženy napríklad vydaté. Ak sú už vydaté, nie je možné sa rozviesť a zostať v prijatí spoločnosti. To nie je úplne pravda. Neskrýva sa za tým úsmevom miestnych ľudí a prijatým v skutočnosti aj prijatie prípadného ťažkého života s krutým mužom a podobne. Sú tam ženy miestnej spoločnosti slobodné. Dobre. Samozrejme, ani Bali nie je ideálne miesto na život a nie je to raj na život. Ja som túto masterclass nazvala Múdrosť Bali a to je to, čo vidí človek po čase, že vlastne za tým len ako úsmevom vidí aj tie výzvy, ktoré to prináša. Napríklad to náboženstvo. Ženy sa môžu rozviesť, ale to náboženstvo je tam také silné, že vlastne prirodzene deti patria do chrámu otca, to znamená patria otcovi. Takže ak sa žena rozvedie, tak deti prechádzajú k otcovi, teda k svokre a môže sa stať, že tá žena ich napríklad ani neuvidí, hej, alebo ich neuvidí nejaký dlhší čas. Takže sú tam určite úskalia a výzvy, je to pomerne patriarchálna spoločnosť. Žena napríklad, keď sa vydá, tak vždy ide do domu svojej svokry, do domu svojho muža a tam žije s tou svokrou, ktorá tiež raz bola dievča, ktoré prišlo do domu svojej svokry, takže bohužiaľ toto sa posúva z generácie na generáciu, našťastie už aj to sa mení. A takisto ženy napríklad nededia. Ale to je niečo, čo vychádza z toho náboženského nastavenia. Ak rodičia majú iba dcéru a tá sa vydá, tak napríklad ich majetok zdedí ich brat, hej, otcov brat, alebo synovec, alebo proste mužský potomok. Takže áno, to postavenie žien tam nie je úplne ideálne. Mňa zaujíma, ako to majú vaše deti, či sú na Bali spokojné. To je vlastne veľmi podobné ako s tým domovom. Naše deti sú spokojné tam, kde my sme spokojní. Aspoň doteraz to tak vždy bolo. Už Dorotka bude mať 10 rokov na budúci rok v januári, takže tam už cítim, že už sa vlastne trošku viac sústredí na tie kamarátky, na tie vzťahy, ktoré má, vlastne na tú partičku, ktorú má. Ale zatiaľ je to tak, že vnímam, že naše deti sú spokojné, keď my sme spokojní a tam, kde my sme spokojní.